V Žbinciach blízko Michaloviec majú nespratníci po chlebe. Základnú školu tam navštevuje väčšina Rómov. Ničenie inventáru bolo na dennom poriadku, ale všetko sa zmení. Vyučovanie totiž snímajú kamery a záznam kedykoľvek poslúži ako dôkaz. Deti zo základnej školy v Žbinciach sa cítia ako hviezdy. Ich triedy sú monitorované kamerovým systémom. Tým pádom, že sa v minulosti vyskytli nejaké tie porušovania vnútorného školského poriadku, učitelia mali problém hlavne s rodičmi. V triedách sa ničilo zariadenie ako stoličky a stoly. Samotní žiaci mali medzi sebou menšie konflikty. Aj lavice polamali, hlavne stoličky. Mali rozpory medzi sebou, niektorí boli aj trochu agresívnejší. Škola prijala opatrenia a namontovala v triedách kamery. Učitelia a deti si rýchlo na nového spoločníka zvykli. Vnímajú to veľmi pozitívne. Sme radi, že tu je kamera, že už tak nevystajajú žiaci. Keď kamera tam ma neví, ja sa boja. Deti vidia, že môžu byť videné aj zvonku a preto si dávajú pozor na to, ako sa učia, ako sa správajú. Kamery sú v škole tretí deň a čas ukáže, či sa investícia oplatila. Každá vec má proste svojich zástancov a odporcov. Zatiaľ sťažnosti neboli, uvidíme, čo bude ďalej. Zo Žbinec pre televíziu JOJ, Martina Lišková.